nášho Pána Ježíša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Drahí bratia a sestry, milé deti, ktoré ste dneska veľmi pekne začali spievať, toto je deň, ktorý nám dal Pán. A myslím, že aj my sa tešíme z toho dňa, kedy nás tak Božia láska priťahuje, kedy nás jednocuje. A myslím, že z toho sa tak človek najviac teší, keď niekto na ňo pamätá, keď sme obdarovaní. Aj táto svätá omša je stretnutie s Pánom, ktorý prichádza, aby nás posilnil, aby nás potešil, obdaroval v našom živote. Pripravme sa aj na túto svätú omšu, aj naše srdce a očistíme ho. Začiatok Evanjelia Ježiša Krista, Božieho Syna. Prorok Izaiáš napísal: Hľa, posielam svojho posla pred tvojou tvárou a on ti pripraví cestu. Hlas volajúceho na púšti: Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Ján bol na púšti, krstil a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov. Prichádzala k nemu celá judejská krajina i všetci Jeruzalemčania. Vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordán. Ján nosil odev z ťavej srsti a okolo bedier kožený opasok. Jedával kobylky a lesný med a hlásal: Po mne prichádza mocnejší, ako som ja. Ja nie som hoden ani zohnúť sa a rozviazať mu remienok na obuvi. Ja som vás krstil vodou, ale on vás bude krstiť Duchom Svätým. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Kriste. Čo si myslíte? Máme sa na tie Vianoce nejak dobre pripraviť? Dobre ste dneska počúvali toto evanjelium, že Pán Boh nám posiela niekoho, kto nám chce pomôcť tou prípravou. Počuli ste dnes, o čom bolo evanjelium? Kto tam bol taký veľký prorok, Dominik? Ján? Ktorý to bol Ján? Sedláček alebo ktorý? Ktorý tam bol ten Ján? Ján Krstiteľ. A ten Ján Krstiteľ čo povedal? Ako sa máme pripraviť? Čo máme Pánu Ježišovi pripraviť? Počuli ste to? Čo myslíte? Ako to tam bolo? Kto si to zapamätal? Sofia. Pripravte čo Pánovi? Pripravte cestu Pánovi. Však, čo si myslíte, ako tú cestu Pánu Ježišovi máme pripraviť? Keď ten Pán Ježiš príde, aký dopravný prostriedok použije, alebo ako mu tú cestu pripravíme? Čo myslíte? Ako sa dá v dnešnej dobe cestovať? Poradíte mi? Čo sa dá použiť všetko? No? No, cestovať. Čím sa dá? Bicyklom? Nie? Na bicykli? Ako by ten Pán Ježiš mohol prísť ku nám? Čo myslíte? Autom. Autom. Pripravte cestu Pánovi. Čo myslíte? Bude to autom? Sane. A ešte ako by sa to dalo? Kôň. Keď máme chystať cestu, ale ja som rozmýšľal nad tým, my už máme dneska aj lietadla. Čo vy na to? Potrebuje Pán Ježiš pripraviť cestu, však my už dneska cestujeme, neviem, do Viedne, či kade, tade sa lieta. A Pán Ježiš, svätý Ján nám hovorí, pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Prečo nám to hovorí? Lebo Pán Ježiš chce prísť do nášho srdca. A my mu máme pripraviť cestu do nášho srdca. Nielen takú hociakú asfaltovú, ale cestu, aby mu nič nezavadzalo. Aby sme okrem tých všetkých možno, čo sa tešíte, balíčky, alebo ja neviem čo, ale aby ste sa najviac tešili na Neho. Že On bude ten najväčší dar. Keď sme počuli dnešné evanjelium, tak evanjelista Marek hovorí začiatok evanjelia Ježiša Krista. Ježiša Mesiáša. Kristus to znamená pomazaný Mesiáš, ktorý je Božím synom. A keď sme počuli, tak Ján ohlasoval príchod a celá judejská krajina k nemu prichádzala. Keď to čítame po taliansky, tak sa mi veľmi páči, celá Judea utekala, aby sa stretla s Jánom Krstiteľom a aby sa pripravila na Mesiáša. Čiže pozeráme, že on prichádza
a má byť tým najväčším darom pre nás. Hoci si to nezaslúžime, hoci sme slabí, hoci sme hriešni, on prichádza definitívne. To povzbudenie, ktoré sme počuli v knihe proroka Izaiáša, že bohovia prichádzajú, ale Pán chcel povedať, ja prídem, ja sa zjavím, ja navštívim svoj ľud, ja prídem medzi vás. Buďte si istí, ja na vás môžem niečo zmeniť. Toľkokrát možno som sa snažil a nie vždy to bolo také jednoduché. Ale to prvé slovo, začiatok Evanjelia Ježiša Krista, je symbolický, je to akoby princíp, podstata, že Ježiš Kristus prichádza a chce vstúpiť aj do nášho života. A myslím, tá príprava je otvorené srdce, zameranie nášho pohľadu na Pána. Pokúsme sa počas tejto doby adventu všímať si Pána, zamerať svoj duchovný pohľad. On chce byť prísť ku mne. On možno chce prísť aj do tej maštaly môjho srdca. Chce prísť do toho všetkého, čo prežívam, ale chce prísť, aby priniesol nové svetlo. Svetlo svojej lásky. Nejde mi do hlavy, ako je možné, ako môže tancovať. A v tomu napadla jedna vec. A všetci sa začali smiať. Pretože tá balerina, to bola opica, ktorá bola cvičená, aby vystupovala, aby tancovala, aby rozveselovala. A ja myslím, keď sme počuli dnešné evanjelium, kedy nám Ján hovorí, zmeňte svoje srdce. Keď Izaiáš hovoril, Pán sa chce prihovárať srdcu človeka. Chce, aby sme Nesieme, Pane, Teba víno, nesieme zemi života. Nesieme, Pane, Teba víno, a to máme Tvoju pán. Bye.
váš je náš všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bratia a sestry, aj vás, milé detičky, obzvlášť. Počul som, že ste boli celý rok dobré, tak som k vám opäť zavítal. Ďakujem vám za krásne privítanie. Naozaj bolo krásne. No a počul som, že ste si pre mňa pripravili ešte veľmi pekný program. Je to pravda? Tak sa naň poďme spoločne pozrieť. Celý rok som dobrý bol, dokonca som podrastol. Pomáhal som mamičke, nebral hračky sestričke. Pomáhal som tatovi, neobil zle bátovi. Teším, už to viem, že dnes niečo dostanem. Yeah.
keď čtvrtá horí stíška, tešíme sa na Ježiška. Ale Mikuláš neobdarúva iba deti, ale aj dospelákov. Ale dospeláci sa tiež musia zapojiť do programu, preto sme vymysleli jednu pieseň, ktorá... Merry Christmas.
sleep.